Zo základných dokumentov Európskej únie, ako je Charta práv, z rezolúcií Európskeho parlamentu dýcha taká atmosféra, že človek má len práva, na aké si len zmyslí, že nemá žiadne povinnosti. Že žiadne sebapremáhanie nemá zmysel. Preto napríklad ten vládnuci duch Európskej únie neznáša tradičnú rodinu, pretože to je hodnota, ktorej udržanie si často vyžaduje sebapremáhanie. A takýto postoj, takýto duch vedie k úpadku. Nakoniec to vidíme. V Európe sa rodí málo detí. Riešenie má byť v tom, že sa bude organizovať priamo imigrácia z Afriky a z Ázie modrými kartami, hovorí sa o 20 miliónoch pracovných síl, ktorých treba doviesť. Európska únia si nevie stanoviť, čo sú základné životné hodnoty Európanov, ktorým sa musí prispôsobiť každý migrant, ktorý príde z tretieho sveta. A toto smeruje potom k úpadku Európy. V tomto zmysle treba povedať, že buď to Európska únia bude rešpektovať svoje kresťanské hodnoty, na ktorých vyrástla a vďaka ktorým dala iným kontinentom toľko, čo ako nikto iný. Alebo potom Európa, taká, ako sme ju poznali a zažili, už tu nebude. Preto je jedno z našich hesiel, dvoch základných, alebo bude Európa kresťanská, alebo nebude. Mimochodom, toto je heslo, ktoré vystihuje názor nevoleného pápeža Jana Pavla II., ktorý presne takto hovorí o Európe, o jej minulosti a o jej budúcnosti.